Väčšina ľudí pozná endoprotézu bedrového alebo kolenného kĺbu. Málokto však vie, že nahradiť vieme aj poškodené drobné kĺby prstov. Práve takýto zákrok sme vykonali na našom traumatologickom a ortopedickom pracovisku nemocnice Bory u pacienta s pokročilou reumatoidnou artritídou. Pacient mal výrazne deformované prsty, bolesti a obmedzenú funkciu ruky. Problém mu robili aj bežné činnosti, ako napríklad úchop predmetov a jemná manipulácia. Keďže konzervatívna liečba už neprinášala dostatočný efekt, pristúpili sme k implantácii silikonových endoprotéz drobných kĺbov ruky. Nejde však iba o samotnú výmenu poškodených kĺbov. Dôležitou súčasťou úspešnej liečby je následná rehabilitačná terapia. Na našom traumatologickom a ortopedickom pracovisku nemocnice Bory sa venujeme komplexnej endoprotetike kĺbov ruky. Takéto riešenie môže pomôcť nielen pacientom s reumatoidnou artritídou, ale aj pacientom s pokročilou artrózou a poúrazových stavoch.